Česku, ďakujem. No, takže čaute fanúšikovia. Dneska s Maťom budeme zase hrať Minecraft. Ako sme už hrali dneska, no toto bude čas 2. A budeme sa dneska snažiť už aj dostať železo. Ja som trošku hral, lebo tieto bloky mám, aj sugarcane som tu pár dal. No, nie pár, ale dosť. Ale už nám rastie farma. Super. Jej, budeme mať žrádlo. Neomezený zdroj jedla. No takže, Maťo, máš ten zlatý armor? Ja ti ho dám, ja ho nechcem. Ja ho mám na sebe. Sice je to ochrana proti strelu 4, ale ja nerad železné veci. Ja mám ochrana proti ohňu 4 a nerozbitnosť 3. Ja idem dokončiť tú strechu zatiaľ. Ja už som ju dokončil. Ja nie, ideš to, ja viem. Tak ja idem zatiaľ sem, bo som našiel tam jaskyňu, keď som tam bol. Ani počkaj na mňa. V minulej epizóde som tam našiel jaskyňu. Roli, choď tam, a keď nájdeš železo, podelíme sa. OK, ale však ho bude treba piec. Veď o to sa... Viete, sa podelím, keď sa mi peče. Ja som dal pies žradlo, keď prídeš, keď som unavený. Ja mám 4 kúsky mesa. Jedno ovčie meso a 3 prasačie mesa. Keby si potrebovala pomoc, zavolaj na Maťka, ja som hasič. Ja skočím po teba, aj keď nemám bylík s vodou. Však ani normálne vedro nemáme. No však to. Preto sa snažíme nájsť železo. Aha, tak toto je veľká jaskyňa. Železo, našiel som prvý kus. Koľko? 2. Maťo, našiel som 2 kúsky železa. Maťo, 2 kúsky. Dva kusy? Nech ostane tam ešte a podelíme sa. Obidva môžeme štít z toho. Fighting so skeletonom. Skeleton ma skoro zabil. Ja by som my sme, dámy páni, predtým, my sme tam chcípli dosť razy už. Aha, sme tam zomreli asi 5 krát. No, ale veci sa našli. Aha, našli sme si veci stále. To je dôležité. A ja som si našiel lúk! Hej, mám, dám ti tam. Ja som si našiel lúk. No a Maťa, môjho kamaráta si dám na maxi. Aby ste ho počuli, lebo som to počúval, to video. Nebolo ho veľmi dobre počuť. Tak teraz ho budete veľmi dobre počuť. Dúfam. Kámo, zombík nám tu je, naše mrkvici, čo som ti dal. Kto, zombík? Vodný zombík nám tu žere mrkvy. Hej, zabij ho. Už som to urobil pred 5 minútami. A iba teraz si mi povedal, že nám že... Áno. No ja som vyšiel na kopec. Tento luk má iba... Čo, máme strechu? Aha, okej. A cestou som zabil aj za pár ovce. Okej. Emerald som našiel! Emeraldy! Nie, ale ja ho Tu je ten villager s tými lamami, tak môžeš s ním tradovať. Ale tie emeraldy sú v tom kameni. A ja mám iba kamenný rompáč. Chudák Roli. No, dobre. Vieš, koľko bolo v tomto železa? Koľko? 12. Či, tak to 6. Máme to 6. Nie, ale ešte tie 2 som našiel. V tej jaskyni. Nie. Kamu, budeme mať veľa.
železa, ale že veľa. No my v našom svete máme trilión železa. Už sa začína stmievať. Ako ja sa viem teleportovať na teba. No však, keby som ohrozili, tak povieš. Odportujem sa na teba, abrakadabra. Bum, bum. Hello. Hello. Au! Čauko. Počkaj, to je... Ja som si myslel, že to je Iron Golem. Tak ideme dať pieci železo. Tam som dal pies maso. Takže 3 a 3. Hej, zober si 3. Dobre, máš tam 3. Dobre, zobral som si. Daj pies, dig more. Ó, kámo. 7. Máš uhlie? Nie, ale mám jeden zvyšok z duba. Ja nemusíš, ja mám 120. No tak poďme chrápať. Dám kľudne aj môj drevený meč pies. A ja. Do česky som dal pár vecí. Dobré ráno. Ešte stále prší. Ja nechcem, aby pršalo. Creeper vo vode, dávaj si veľký pozor. Creeper vo vode. Creeper vo... Aha, prestalo pršať. Ale vidíš tam je creeper vo vode? Hej, vidím. Idem ho zabiť. Jo, kamo, ak zdochneš, tak ja ťa tam nepôjdem naháňať. He. To je magur. Poď sem, creeperko. Poď sem, nebuď bojko. Mačo, prosím, nezober všetok železa. Mačo, prečo si ho nechal? Však vybuchne a skape. Chod do prdele. Počkaj. Nasere sa? Nevis, John Cena. A to nič nebolo. Jej, sugarcane nám rastú. Necháme si to auxilia, Kari. Hej, veď tak. Necháme vypiesť. Toto hore zničíme. Ok. A potom to zasadíme. Máme mrkvičky, alebo čo to? Máme Joško mrkvičko. Aha. A ak sa vám budú poviem vám kanál môjho kamaráta druhého. Sa volá Dodika 136. A ešte aj pozrite si Martesov kanál, ak sa vám budú páčiť. Aj ich kanále, dajte like a odber. A aj ak sa bude páčiť vám môj kanál, dajte like a odber. Potom si zapnú. Teraz volám za mnou. Mačo, mám už svoje 7 železa. Že čo, Roli? Mám už svoje 7 železa. Roli, nevychádzaj, lebo pred dverami. Počkajte, fanúšikovia, hneď prídem, aj Mačo, počkaj. No. Potom neskôr. No prepáčte, iba som dostal novú kameru a otec chcel dať čo vyskúšať, len ešte nemôžeme, bo natáčam. Roli, správ som železo. OK. To svoje, že? Hej, to 7, čo bolo v peci. OK. A ja mám 7. Ja už som si vykraftil štít. Roli, musíš sa tiež šalovať. Teď čo ti poviem, bude to veľmi smutné. Vieš čo? Čo? Prišiel som o paličku. Nechajme ti sugarcane, nechci sa mi to stále To bol robiť. môj kamarát. Počkaj na mňa, vykraftíš si štít a pôjdeme do jaskyne. OK. Ja idem dať čo zjesť. Dobrú chuť. Nom. Dobre bolo. Dobre, viem tam všetko. Roli, počkaj, o chvíľku ideme do jaskyne.
musím. Dobrý. Čau. No, Maťo, vidíš, čo mám? pozri sa, čo mám ja. A nestrieľaj. Karma. Vieš, koľko damage mi to dalo? 5 srdiečok mi to ubralo. Nemal si do mňa strieľať. A už nemám šípy. Škoda. Chudák, Roli. Roli, počkaj, daj si holú ruku. Počkaj. Tak, jak ja mám. A poďme sa biť. Poď sa byť. Nie, ale fakt, dobre, počkaj. Pôjdeme do jaskyne, nič ti neurobím, ok? Ok. Poď sa byť. Diamantový. Káme, že ty máš diamantový meč. Železný. Počkaj. Vykraftím si železný meč. A železný krompáč mám. Kebyže nájdeme diamanty. Roli, dačo ti dám, ale slúbiš, že ma nezabiješ. Ok. Čo? Jej! Takže toto mám. Ešte si vykraftujem krompáč. Dám si na seba armor. Ochrana proti strelám a môžeme ísť. Ja mám ochrana proti ohňu. Kebyže spadnem do lavy. Tak kde je tá jaskyňa, o ktorej si ty hovoril? Cez more. Zobral som si. Kámo, to sme si len radšej lodku vykraftiť. Aha. A čo už? Ale naspäť už nejdeme. Je tu pláve moriak, žaba za tebou. Počkaj, ja tu plavem jak žabička. Poď už. Veď som plával. Ideš. A Bum, bum, tu. bum, bum, bum. Aha, jaskyňa. Tu, číslo 15. tadiaľto. Dobre. Ňo. Tu som našiel to železo. A ťažaj uhlie. Ty. Dobre. Ohoho, netopiere. Roli, keby dačo, ja mám drevo, keby dačo ti trebalo, môžu vykraftiť oný crafting table. Ok? Ok. Nič to není ďalej. Hovno s makom, dobre. Dobre. Dobre, chápem. Ale Roli, vtedy... môžem si zobrať netopiera domov? Hej, Dávaš môžeš. facku. Ja som netopierovi len facku. Počkaj, ťažím uhlie. Dobre, kryjem ti prdel. Nazdar. Ďakujem za uhlie, tu ti odropnem. A môžeme ísť. Tu v tejto jaskyni vedľa nič není. Ja som išiel hore kopcom. A že hore kopcom. Roli, vieš čo je dobré? Čo? Že ja som u babky, môže byť hore do koľkej chcem. Ja nie. Ja budem kam do pomoci ešte hrať Minecraft a porazím Ender Draka. Ale nie na tomto svete. Nie na tomto, počkaj Roli. Ja nie som Dari. Idem jesť. A ty si dobrú kúšku. Ja som sa ešte ani nenažral. A ty už ham. Vidíš ten emerald tam hore, pred nami? Ja ho vyťažím, lebo ty už si ťažím uhlie. Železný krompáč nejde na to. Ja treba diamantový, nie? Počkaj, skúsim. Skús, ale pochybujem. Možno hej, možno nie. Mám ja skúsiť?
Je, mám. Máš? Hej, Sú dve? jeden. Ale dám ti ho. Nestačí železo. Počkaj, dám ti ho. Vidíš tam tú jaskyňu rovno? Mačo, tam je ten emerald za tebou. Ja ho nechcem ale vedieť. Vidíš tam tú jaskyňu? Hej, vidím. Poďme tam. More, ešte tu zdochneš. No a srdiečok mi to ubralo. Ja poznám moje kalkulácie. Nič. A poď za mňou, tu je ešte jedna jaskyňa. Viem. Tuto. Ó, kámo. A tam asi dačo. A poď tu som. Kde? Za tebou. No, tu bude dačo, tu v tejto. Aha, zombík. Veď tá vedie. No poďte nás. Roli, tá jaskyňa vedie k tejto. Hráš tomu sráč. Rád? Skočíme tam obidvaja, rozhodneme ich. Najprv nech sa spália, bo ne... Ja mám ochranu proti ohňu 4. Počkaj, hneď pôjdem. Bum. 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 To prečo pršalo? Nechopem. Sorry, Nevadí. ja som ho chcel len hypnúť. Zabij ho. Skap. Dobre. Pozor, Armáda! Kraučni! Mačo, kraučni, máme štít. dobre, kryjem ťa. Kámo, kryma, mám 4 srdiečka. Ja mám 5,5. Fíha. Kámo, snad tu nebude jedovatý pavúk, lebo je po mne. Nič není už. Kámo, ale uťažím uhlie, lebo je tu milión. Viem. Ja idem hore na kopec. Kde si? Našiel som železo tam hore. Na jaskyni. Kde? Hore. Mám ísť hore? Aha, vidím ťa. Mám kameň. Jo, kámo, buď som zase hladný. More, vyskoč. Čo si to tu? Tam dole je železo. Tu som našiel železo. Choď po to, ja som tu hore išiel po železo. Ale že a ja tu vidím dole jedno železo. Jedno. Bude tu jackpot? Kámo, jedno železo si deláš kozy. Ja som našiel asi 7. A som našiel asi ďalších 10. Bo idem za ním. Juj. Idem za ním. Toto je už trošku tryhard, čo robím, že takto vo vzduchu byť. Ahoj, poď sem. Čo? Je tu skeletovece šípy. Nepotrebujem. Ale ja to môžem zdochnúť. Mám sa na teba teleportnúť? Prosím. Ako je tu bilión železa, ale ty si dôležitejší. Ešte ako dlho vydržíš? Neviem. Vydržíš ešte 2 minúty? Keď ma netrafí, Rýchlo zoberiem železo a sa teleportnem na teba. ja som mu tú strelu reálne odrazil mojim mečom. Žiješ? Vole, žijem. Štít mám na hovno. Ahoj. Jo, tieto šípy pozbieram. Vidíš ho?
Není Tam vidno. hore je. Aha. Tam sa skrýva kempy. Dobre, ty? Ja už nemám čípy. No to sme poriadnej. No poď sem, ty bobec. Nasral si ma. Čo No to zrobíš? nevidí, kamo. Čo zrobíš? Čo zrobíš? On zabil sám seba. Co to je kokot? Pamätáš si? No prepáčte, ako môj kamarát rozpráva, len on je taký. A prepáčte, prosím, neberte to do videa. Prosím, neberte to. Sorry, ale ja sa nikdy neviem kontrolovať. No. Málo kedy. Kámo, tam levituje blok reálne. Tu som postavil most, aby som išiel hore. Balác, udružuj balác, Maťko. Skoro som spadol dole, kámo. Keby ma nezachránil Boh Tari. Tari, ďakujem ti, zachránil si ma. Ja sa bojím, kam ja neviem, že má balác. Železo. Ja si nepamätám, kde je náš dom. No, tak to som na hovno využil. Blok. Jump. Kde železo? Ja už som ho Kámo, pozbieral. tam by som asi myslel. Ja tam dole nie. Prosím, iba neskoč tam dole a neskap. Ja sa radšej dajem, bo sa bojím. Ja nejdem riskovať. Skoro som roli. Kámo, poď hneď tam, ja spadnem dole, ti hovorím. Kde si? Za tebou. Aha. No poďme domov. Dobre, zaraz sa. Ako sa dostaneme? Au. Dole. Kašlo na železo, nejdem tam už. Ser na to. Alebo... Alebo ja to idem. Ty jeden. Koľko je tam toho? Dosť. Dobre, môžeme ísť. Sorry. On si myslel, že nejaký skeleton do mňa trafil. Nie, to je položiť blok. Neviem, ak sa dostaneme domov, ale však si ho nájdeme, ne? Ja viem, ak sa si mi domov, presne na spame cestu. Roli si nejdeš. Zlé. Hej, Hlavne to je iba skratka toto. vieš čo? Teleporti sa na mňa je domov. Povedz mi, keď budeš, tak sa teleportnem. Ja si myslím, že dobre idem. Tu sú kam tie červené bloky a išli sme cez vodu. Ja som skoro zomrel. Mám 3 srdiečka. Čeli okolo mňa, ja sa asi teleportnem na teba. No sú pohodne, tak sa portiku mi chceš. Ahoj. Čau. Máte, není tu vidno náš dom. Alebo my bývame na tom ostrove. Na ktorom? Na tom, kde ja teraz idem. Ak uvidíš veľa sugarcaneov, tak bude to náš dom. Ale to už asi je ten náš dom. To je najhoršie, keď odídeš od svojho domu a nevieš ho nájsť. V diaľke vidím sugarcane. Ďalke. Ale veľa sugarcane. Hej, vidím dom. Domček zdravý. Ak sa môj kamarát odpojí, seklo sa mu celé všetko.
Nebudete počuť môjho kamaráta, lebo som mu seklo video. Teda, no. Hej. Hovor sa mu zrušil, ja mu zavolám naspäť. Dúfam, že dvihne. Podľa mňa dvihne, iba sa bude musieť odpojiť z tohto Minecraftu. No, ako som vám hovoril, odpojilo ho to. On sa o chvíľu napoje. Počkajte, budem asi kempiť, lebo mi odpísal, že mám počkať. Budem trošku hávka, dobre, volá mi. No dobre už. Vypadra mi vyšli. Hej, vedel som. Ja mám až príliš veľa vecí v inventári. Neviem, či ma nevyhodí, lebo Google sa mi dopust. Som na serveri. Nevidím ťa. Nevidíš ma? Počkaj. Ja počkám na môjho kamaráta. Už ten človek na teba. Napoja sa. A ak sa napojí, možno pôjdeme naspäť do tej jasky. Nie, nepôjdeme. Ja už počkám doma radšej, aby si sa mohol portnúť, keď tak. Hej, zbieraj tu nejaké materiály, drevo a také. A potom, keď budeš ohrozený, tak sa portneš jednoducho. Hej. My používame ako keby cheaty, ale nám je to jedno. Uj. Ale napíšte do komentára, či by sme si to s mojim kamarátom mali zrobiť challenge, že ak zomreme 3-krát, musíme ísť celé od znova. Napíšte do komentárov. Áno. Lebo to by bola zábava, ako keby hardcore, iba 3 životy. No a my zomreme dosť veľa v jaskyniach. Takých, kde sú diamanty. Takých. Tak povedať. Išli sa preskúmavať. Preskúmavam. Mám polku života, Môžeš vystuporky na mňa. Teda 4 životy a pol. Jo, ja som spadol do jaskyne. To sa robíš predo mňa. Na pomoc. Serem na to, ja ti idem na pomoc. Nič ma neatakuje, len spadol som do jaskyne. Mám ti ísť pomôcť? Nemusíš. Dobre, ja tu zatiaľ zabijem creepera, lebo mi tu lezie na nervy, už to zdrho. Nazdar zombíci, dobré ráno. Ste sa zobudili, že horíte, nie? Ahoj, creeper. Toto je tríznenie mobov v Minecrafte. Som skoro povedal v Brawl Starse. Kámo, odkedy sú mobovia v Brawl Starse, ti povedz. A mi je tam Spike Cactus. Ja neviem. Roli už vyrastli potrebiny na chleba.
tak ich zober a daj do česky. Ak vypadnú nejaké semena, no tak zase ich naspäť. Áno, vypadli mi 3 semená. Máme sa napojiť, Mačo? Nie, nenapoj, bo sa to odpojí. Dobre. Prepáčte, ale nám volá kamarát. Iný. On teraz počka. Toto video už aj tak sa o chvíľu skončí, lebo ešte vyskúšam svoju novú kameru, zrobím shortky asi. No ale my by sme ešte mohli už pohrať. Ešte pohráme kus. Hej, my to pohráme, ale bez natáčania, ale ešte vám natočíme trošku z tohto. Roli, dáme si Uvidíme. Akú? Keď do 2 dňoch nenájdeme diamanty, tak budeme musieť našu najvzácnejšiu vec hodiť do lávy. Čo je naša najvzácnejšia vec? To golden, čo máme na sebe. Armor? A nie obsidian? No tak tvoja, ale ja mám inú vec najvzácnejšiu. Ja takže obidvaja. No takže obidvaja, nielen ty. Aha. Takže ja nechcem stratiť. Ja nemám jedlo. Oh shit. Ja som pomalý, ja nemám jedlo. Ja mám 3 hungry. Koľko je polovica z 22? Polovica z 22. 11. OK, tak máš tam 11 železa. Díky. Vieš čo, dám ti bonusové jedno upiesť, lebo ja mám 12. Tak som ti dala upiesť jedno, čo ja som našiel. Takže, no to a ja som chcel urobiť, čo máš ty na sebe. Ja som zabudol, ja nemám hunger. Ako sa kraftí prúd? Ja neviem, ale môžem nejaké jedlo. Nech sa páči. Počkaj, dám ti to moje. Nemám do žradla. Ja som si myslel, že tvoje jedlo je palica. Mám poličku, chceš jedno? Prepáč, len som trošku kašlem, takže. No takže ja sa budem snažiť nájsť diamant. Ja tak. Takže, ja idem zabiť toho najvzácnejšieho moba. Tu som bol, lebo tu je ten magma blok. Teda ten nether blok. Keď nájdem vesnicu a tam je diamant, ja neviem. Chceme vesnicu, tak si zoberieme všetky veci a stiahneme sa tam. Ak nájdeme vesnicu, tak všetky veci zoberieme a ideme tam, OK. Takže zničíme celý barák. Ale dom tu necháme ako našu chatu. A čo keď tá vesnica bude 1 000 000 kilometrov od nás? Tak budeme chodiť 1 000 000 kilometrov a nasťahovať sa. Dobre ti. Jožo napísal, že koľko máš sviatnutí, Roli. Čo? Jožo ti napísal, že koľko máš sviatnutí.
Roli. No. Nevadilo mi ti, keby si nás po scéne dal na červeno? Nevadí. Tak ja to idem. No tak ja som tu našiel veľkú jaskyňu, kde vidím milión železa, takže možno tu bude aj diamant. A keď tam bude more železo, Jo, obidva sme niekde inde. Zombie. Môj prvý fight. ja ma som platila s creeperom. No. Nemusíš potom si mi pýtať. Ako ma trafil? Koľko máš level na XP? 7. Ja mám 10. Bo ty zabíjaš všetko. No čo? Ja sa snažím vás udržať na živo. Ale ja farbujem všetko. No, a keď sa na mne potneš, nebudeme pri dome, lebo ja bežím hoci kde a zabíjam. O chvíľu bude noc. No a mne je to jedno, kámo, ja budem aj tak zabíjať, pre jedlo robím všetko. Čak tu je dom. Ale Maťo, budeme túto noc hore, lebo po tomto dni už ukončíme video. Takže túto noc budeme hore. Není problém, aspoň si nahrám na tej XPčka. A ja. Aj zničím si meč a štít. A moje nové boty. Ja mám meč na polovicu červený. Tak poďte všetci mobovia. Kde ste? Oni sú bojkovia. Aha, creeper. Creeper. Poď sem. Kámo, zombie s celým železným armorom. Celým železným... Kde si? Ale bude to môj armor. Ok. Nie. So zlatým. Za tebou! On je kráľ. Nechám mi prílbu. Prílbu nechám. Zabral si prílbu. Jej, serem na ňu aj tak. Čo to má za protekciu? Skeleton. Ochrana proti strelám 4. Ok, díky. Kde si ty skeleton, Bobby? Pomoc! Tak netreba pomôcť, tu máš. Netrapol lúk. Šípy mám. Ja mám lúk. A ja mám skoro zničený. A šípy mám 2, kámo. Roli musí byť s tobou. Prečo? Všetko žradlo som dal tebe. A ja skapím o chvíľu. No dobre, poď domov. Musíme sa najesť a vrátime sa. Ja mám jedlo, ty choď. Ja žijem. Nežijem. Dropni mi jedno plus. Nemôžem, skapem. No môžem. Tu máš. Malý smraďo. Kapa! Ja mám 2 srdiečka. Doriči. Máte tam mať jedlo. Kde si? Dobre, zobral si ho. Je mi ne. Ja už nemám jedlo, ja už mám iba jeden steak. Choď, vráť sa domov. A kde je dom? Tu je dole, není to ďaleko. Ja pýtaš. Tu je dole. Tu poď hore na kopec a nájdeš. Ja sa nebojím, ja idem fajtiť so 4 srdiečkami. A si myslíš, že koľko máme? 4. On mi skoro dal headshot, snipe. Ah! Poď sem. Zabijem ťa. No Doriči.
Zombík ide na teba zombík. Tak rýchlo reagujem. Ja som spadol. Mám 2 srdca. Nechaj ho žiť. Ti hovorím. Ja som ako keby Dream teraz hrám. No a ja sa cítim ako Dream. Super, kam ja už mám 2 lúky. Ja pozrám Dreama strašne dlho a ja kopírujem jeho stratky. Tam ja mám 3 šípy a 2 lúky. Ja nemám šípy. Káp! Dobre, ja už mám dobré srdca. Ja tiež posieram Dreama. No kámo, kde je dom? Vole, kde je dom? Roli. Ja neviem. Prečo nás ten dážď ináč prankuje? Kúkni zase. Dobre, počkaj. Potrebujem jedlo, to je všetko. Ja mám 2 srdiečka. Šprintem domov pre jedlo. Ja mám 6. Zastrany je po tebe. Ježi, poďnú. Roli, mám 1 srdiečko. Poďnú. Ja mám 1 srdiečko. Ďakujem. Poďnú. Kde je žrať? Nemáme. 1 srdiečko. A umrem hlady. Enderman. Maťo, nepozeraj sa mu do očí. Ja sa asi myslíš, že som taký nadávka? Maťo? Prečo máme otvorené okno? On sa teleportuje všade. Kámo, ja mám reálne 1 srdiečko. Oj, ty máš dosť. Môžem aj ja jedno? Čo? Potrebujem jedno. Kde je ten Enderman? Nechaj ho, musíš byť plné HP. Ja som už plné HP. Kámo, Ja nie som, počkaj na mňa. no do riti. Čo je, pred dverami? Bol. Kam sa teleportoval? Počkaj. Ešte jedno mi treba. Povedz mi, kedy budeš plné HP. Budem za chvíľu. Počkaj, healujem sa ešte. Endermanov nevidím, len 1 500 000 zombíkov. Tu je Enderman, tak poď sem, ty svinia. Ja mám 9,5 HP, ja už idem. Kde si? Ja tam hore. Zabijam Endermana. A kde? Ja vidím ho. Poď sem. Zachraň ma. Robin, ja sa bojím. Doriči, kde si? Tu je na mne. Kámo, nechaj mi tam veci, prosím. Zabil som Endermana. Prosím ťa, nechaj mi tam veci. Toto je tvoje. To je tvoje. Viem sa ten chvíľa, ale to som nedával, keď Enderman zo všetkých stran na mňa ide. Creepery. Maťo, promiň, ja skapem. Promiň. Poďnú. Bez veci ani náhodou. Máš? Veci. Fú. Dačo mi náhodou išlo do inventáru, ale ja ti dám tu. Máš enderperlu. Enderperlu. Nepadla. Joj. Toto je tvoje. Koľko máš level? 11. Na
Ty si mi zobral ich pečka. Náhodou. Ja viem. Toto sú tvoje veci. Prežili sme kámo celú noc. No ja som neprežil, lebo ja som urobil Tu tú máš chybu, ešte veci. že som išiel bez teba. Kámo. Celá noc prešla. A Maťo? Prepáč, no. Maťo, tvoj prvý život. Som bez teba. Tvoj prvý život. Ale, sorry kámo, ale ja som mal počkať na teba. Ja neviem prečo som nepočkal na teba. Kebyže počkam na teba, Nevadí, stáva sa. sorry, ale ja som mal počkať na teba, ja neviem prečo. Som išiel proste. Tento zombík nezomiera, lebo má zlatú helmu, ale ja ho idem zabiť. No poď sem. Poď sem. Ale myslím, že 3 boby sa ostalo. Dakedy hej. Aj tým profesionálom sa dostane takedy. Tu je mlieko. No takže poď, villager, čo máš za sejly? Au! Hnusná láma. Ďakujem za provaz. Ja si idem ochočiť prasa. Roli, pozri sa, mám prasa, poď sem. Ale nezabij ho, plus. Ja na ňom budem jazdiť. Čo žere prasa? Kámo, čo mám dávať prasa tu jesť? Mrkvu. A kde mám no tak prasiatko niž priviazané, lebo mrkvičku zohnať neviem. Tam určite je semeno od mrkví. Tam rastie mrkva určite. Vieš čo, ochutím si krabu. Alebo ovcu, ovčuka. Ja mám 32 sugarcane. Ja som si ochočil ovcu. Ovečka na tejtova, ale nefanávali v postele, musím čistiť. Maťo, nemáš nejakú kožu? Kožu? Mám. Ups. Nevadí. Zatvor dverami, ovečka neušla. Vieš čo? Aj tak si pre meso. Zabijú. Musel by Alebo si. doraz. Máš kožu? Počkaj. Iba 3. Nevadí, to je dobré. Ovca nevychovaná. Chcípni. Povedz mi, že tento dáš sa s nami hrá. Zase sa hral. To si robíš prd zo mňa. Čo? Ten dáš sa s nami hral. Roli, počúvaj. No, Skús sa pozrieť, či si nevieš vykraftiť ony. Prúd. prúd? Kde je prúd? Prúd. Asi neviem. Počkaj, pozriem. Prúd. Neviem. A čo ti na to treba? Ešte tvoj krompáč mám. A čo ti na to treba na prúd? Ja ho ešte nemám odomknutý, lebo nemám od toho pavúka, keď zabiješ. Ja mám knihy, ja mám knihy, aby sme mohli enchanting table zrobiť. Počúvaj, vidíš túto stenu? No. Ale nevyzerá to dobre. Vyzerá. Nechajme to tu.
tak asi ukončíme video, či ne? No takže fanúšikovia, toto bude koniec tohto videa s Maťom. Dneska sme sa dostali veľmi ďaleko. Dajte, ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, odber. Aj na kanál Martes, on bude tiež natáčať. Aj kanál Dodika 136, on čaká túto dlhú dobu, až kým skončíme video a ideme s ním volať, takže čaute a ak chcete ďalšie, ak chcete tu challenge, tak napíšte komentár.